Ahojte, pozdravujem vás. Dneska mám pre vás jeden taký tip, možno pre mnohých to bude úplne že známa vec, ale ja sám ako stretávam rôznych ľudí a motorkárov, tak sa stretávam s tým, a dokonca aj ľudí, ktorí jazdia niektorí 5, 6, možno aj 10 rokov, že to nevedia. Budem hovoriť o zapínaní prilby takzvaným dvojitou D-prackou. Je to vlastne zapínanie, ktoré je úplne jednoduché, je dobre známe aj z civilného nemotorkového sveta, to je tiež jedna z jeho výhod, že teda aj v prípade nehody, ak vás niekto nájde, tak vie, ako tento systém rozopnúť, čo nemusí byť vždycky úplne zrejme u rôznych praciek, ktorí majú jednotliví výrobcovia, a väčšinou tie pracky majú nejakú bezpečnostnú poistku, ktorú treba potiahnuť, kým sa tá pracka otvorí a podobne. Čiže jedna z výhod tohto dvojitého dečka je toto. O čom budem hovoriť je to, že vlastne ľudia, buď keď ich vidím, alebo aj keď chodím po predajniach a mi hovoria, tak vlastne niektorí zákazníci akože preferujú iný typ zapínania kvôli tomu, že prepletanie je proste pomalé a že keď to človek robí v rukavice a že to proste zdržuje a tak ďalej. Nechcem povedať, čo som ja raz videl, a ukážem vám to teraz na začiatku. Stretol som človeka, ktorý si zapínal prilbu týmto spôsobom, že to preplietol a potom to pripol sem do tohto cvoku. Fakt som to videl na vlastné oči. Vlastne sa bavíme o tom, že on jazdí dlhý čas a možno aj roky s nezapnutou prilbou, áno. Pretože ten cvok tam vôbec nie je ako zapínací v zmysle bezpečnosti. Na čo tam je, vám poviem hneď. Dvojité D-čko ako zámok má okrem tej výhody, teda, že ho každý pozná, aj tú výhodu, že je podľa mňa najpraktickejší a najrychlejší na zapínanie a navyše sa vždycky utiahne na ten správny rozmer. Akože je najrychlejší? Hneď vám to poviem. Možno ste sa, vieme ako funguje, tak to jednoducho sa dá zaťahovať a povoľovať. Na povoľovanie je tu väčšinou tento červený a na uťahovanie treba pritiahnuť túto stranu popruhu. Možno ste sa zamysleli, prečo tento koniec je vlastne takýto dlhý. No je to presne kvôli tomu, aby ste double D-čko nikdy nemuseli vlastne rozplietať. Prilbu, keď dávate dole, nemusíte ju rozplietať, a keď ju dávate na hlavu, tak ho nemusíte zapínať. Preto je to takéto dlhé, aby keď prilbu obúvate, dávate na hlavu, tak si to viete dať takto pred seba. A teraz predvediem tú rýchlosť a tú jednoduchosť, ktorou to ide. Na hlavu, utiahnem, mám to presne ako potrebujem. Povolím a dám dole. Nasadím, utiahnem. To, že to utiahnem vždycky na presný rozmer, aký potrebujem, je praktické v tom, idem v zime, mám kuklu, mám nejaký rolák, niečo si tu strčím a vždy tú prilbu utiahnem toľko, koľko treba. Stará obyčajná pracka, ktorá len zaskakuje na určitý rozmer, časom sa ti aj povolí a potom máš prilbu a tiež ti to vie cez bradu prepnúť. Double D-čku vždycky utiahneš správnym spôsobom. A ten cvok, ktorý tu je vlastne len na to, aby som ten voľný koniec pripol, aby mi vo vetre nebuchal niekde túto o prilbu. Takže, ak máte prilbu s takýmto, alebo uvažujete nad kupou, rýchlejší spôsob, úplne rovnako to funguje aj v integráli, ja to naschvál ukazujem na takejto prilbe, aby to na videu bolo zrejme a aby to bolo jasné vidieť, ako s týmto systémom pracovať. Na záver poviem už len jednu vec, že predsa len sú prípady, kedy to musíte rozplietať. Máme jeden také v redakcii, tuto kolega Fischer, pán Hergot zo Svätého Jura, keď ste videli niekedy tu jeho bradisko, tak on má prilby a vždy, keď niekam ideme, musím na ňo čakať, kým to v tých rukavicech prepletie. No ale tak bradáči majú smolu. Bradáči nech si radšej kúpia potom nejaký prackový systém. Tak vás týmto zdravím, ak to pre vás bolo nové, tak som rád, ak to pre vás bola stará informácia, tak je to len a len dobre. Majte sa pekne, všetko dobre na cestách.